A teraz sa pozriem tých dokumentov, či už cez to, z toho prieskumníka. Áno, aj to ešte zavrieť, jasné? Neviem, či tam máte priamo na ploche, a nie, ale si spustíte toho prieskumníka. Kde som ja našla predtým toho prieskumníka? Štart. No, a tam, že? A buď ho tu budem hľadať, alebo stačí, keď budem písať, že prie. Prieskumník. A už ho tam mám. Prieskumník. Tak. No a tu už sa pozrite, už tam by ste mali vidieť aj ten pôvodný dokument. Máme aj Eva 1. No, výborne. Takže takýmto spôsobom. Vedeli by ste si tento dokument aj preniesť na USB kľúč, keby ste ho chceli, že nestihnete niečo v práci a chcete si to zobrať domov? No však práve to už som robila, len už som to zabudla. Dobre. USB kľúč tu nemáme, ja donesem zajtra, prípadne si aj vy zajtra doneste. A zajtra si to ešte zopakujeme, prípadne ukážeme aj na onom, alebo aspoň takto. Hneď, áno. Vám sa to nebude dať urobiť, pretože vy tam nebudete... No a tu je, aha, pozri sa. Ale nemá tam kartu. Ja som myslel, že toto je... Aha. Čítačka. To je len čítačka. Hej, ktorou stranou tam ide? Hlavne je tam nejaká ponuka, tuším, že? Pre nich na... Takto. Hneď vám ukážem. Vy keď si zapojíte do počítača USB kľúč, no, tak všimnite si, čo sa stane. Tuto vám pribudne niečo, čo tam dovtedy nebolo. Uh-huh. Nemusí sa to zrovna volať USB kľúč, to závisí, ako si to pomenujete. Ale pribudne to. Ja keď to vytiahnem z toho počítača, vidíte, ono to zmizlo. No. Keď to tam zapojím, tak to tam mám. No a teraz, keď si chcem ten dokument zobrať z práce domov, tak tu ho je jednoducho. Stlačím ľavé tlačítko, držím a posúvam ho a prídem sem tak, aby sa mi zamodril ten USB kľúč. Pustím a už to tam mám nakopírované. Teraz, keď sa chcem presvedčiť, či to tam je, tak kliknem na USB kľúč a už to tu vidím, môj nový dokument. Áno, tu mám dokumenty. Čiže vlastne, keď tam príde ten USB kľúč, len kliknú na USB kľúč, potom kliknú na ten dokument, ktorý premiesním do USB kľúča. Tak? Musíte kliknúť na dokumenty, alebo respektíve tam, kde máte svoj súbor, ktorý si chcete zobrať. Ten chytíte, a to tak, že stlačím a držím a presuniem ho takto sem. Tak, aby sa zamodrilo toto. Pustím. Áno, ma to nejako neupozorní, ale už to tu je. Ak sa chcem presvedčiť, či to naozaj tam je, tak sem kliknem. A už tu mám aj ten nový, aj ten najnovší. Ak niečo chcem, napríklad sme na takom počítači, kde sa striedame viacerí, a nechcem, aby to tam našli po mne tí ľudia, nejaké dokumenty, tak ho môžem vymazať. A to takým spôsobom, že kliknem pravým tlačítkom na ten dokument a tam dám odstrániť. No, kliknem odstrániť. Ono sa ma to ešte raz opýta pre istotu, aby som si nezmazal niečo potrebné, či to chcem naozaj odstrániť. Dám, že áno a už je to preč. Ešte raz, nájdem si dokument, pravé tlačítko, odstrániť, áno, odstrániť a už som to zmazal. Konkrétne som to teraz zmazal z toho USB kľúča. Tuto v dokumentoch to ešte ostalo stále. No a v dokumentoch, ako to odstránite? Takisto. Takisto? Kliknem pravým, odstrániť a bude vymazaný. To až zajtra urobíme, lebo dneska ešte, vlastne zajtra sem prídeme. Takže takýmto spôsobom to vieme presúvať alebo prekopírovať na USB kľúč. Dobre. Ideálne je, keď máte USB kľúč, aby sa vám náhodou nestalo, že ste dali niečo kopírovať alebo niečo a ono sa to deje na pozadí, tak je tu taká možnosť vždy, že bezpečne odstrániť hardware. Väčšinou to býva takto skryté. Odstrániť hardware a tu máme vysunúť USB kľúč. A ono by nám malo povedať,
Už tam není. Takže už teraz, keď to je, tak teraz ho môžem odpojiť. Ja preto musím urobiť toto, až potom ho môžem vytiahnuť? Či? Je to také ideálne. V podstate, keď to aj ho tu dole neodpojíte a len ho vytiahnete z toho počítača, tak ani tomu počítaču, ani tomu USB kľúču sa nič nestane. Ale nie je to dobré. Len sa môže stať, že keby to bolo niečo väčšie, lebo áno, takýto dokument trvá skopírovať pár desatín sekundy. Keby ste mali film, že kopírujete film z počítača na USB kľúč, to môže trvať povedzme minútu. Uh-huh. A vy si medzi tým pustíte niečo iné a zabudli ste, že ste dali kopírovať ten film. Uh-huh. A keď počas toho kopírovania to vytiahnete, tak vlastne to kopírovanie sa preruší. Uh-huh. A vy prídete domov, idem si pozrieť film. Dáte a žiadny film tam nemáte. Kdežto, keby ste dali odpojiť ten kľúč, tak ono vám povie, že ešte nemôžete odpojiť, lebo sa ešte používa. Uh-huh. To je len pre vás taká ochrana, že keď toto urobíte a ten počítač vám nič nevynadá, uh-huh, tak znamená, že všetko je v poriadku a môžete to urobiť. Uh-huh.